Ahojte, volám sa Sonia Sedlačková, som autorkou filozofie Som a Som tréning. Sa opäť vraciame k pobytom, ktoré budú mať ale novú myšlienku. Myšlienka bude následovná. Prísť a zmeniť sa. Nehovoríme o zmene len takej, že prídete, budete cvičiť, budete dobre pápať, ale aj o tom, aby ste sa začal meniť vy vnútorne ako človek. A práve aj tieto dovolenky sú pod názvom Som na dovolenke, kde filozofiou je nájsť sám seba. Budeme tu mať také prednášky, ktoré budú naozaj hlboko tu o tom, ako nadstaviť tri veci. Tá prvá, ako nadstaviť to, že jedlo bude tvoj najväčší priateľ. Tá druhá rovina, naučíme vás, ako sa naučiť relaxovať, ale nehovoríme relaxovať pri pláži a byť takto, to vie úplne každý. Hovoríme o relaxácii tu, vo vašej mysli. A tá tretia vec, ktorú vás tam naučíme, tak to je meditovať. Hovorím o meditácii, ktorá mení vaše ego. Ako to budeme robiť? To vám neprezradím. Toto sa dozviete priamo na tej dovolenke.